Evanjelium podľa Jána, kapitola 1, slovo u Boha. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo. Toto slovo bolo na počiatku u Boha. Ním povstalo všetko a bez neho nepovstalo nič, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. To svetlo svieti v tme, ale tma ho nepohltila. Slovo vo svete. Bol človek, ktorého poslal Boh, menoval sa Ján. Tento prišiel na svedectvo, svedčiť o svetle, aby všetci uverili skrze neho. On sám nebol to svetlo, len svedčiť mal o svetle. Bolo však pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet. Bolo vo svete a svet ním povstal, ale svet ho nepoznal. Do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa dietkami Božími, tým, čo veria v jeho meno, ktorí boli splodení nie z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. A to slovo stalo sa telom, prebývalo medzi nami a my hľadeli sme na jeho slávu, ako na slávu jednorodeného od Otca. Bolo plné milosti a pravdy. Ján svedčil o ňom volajúc: Toto je ten, o ktorom som povedal, ten, ktorý prichádza po mne, je predo mnou, pretože bol prv ako ja. Z jeho plnosti sme zaiste my všetci vzali, a to milosť nad milosť. Lebo zákon daný bol skrze Mojžiša, ale milosť a pravda stala sa skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel, jednorodený Syn Boží, ktorý je v lone Otcovom, ten ho známym učinil. Prvé svedectvo Jána Krstiteľa. A toto je svedectvo Jánovo, keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levítov, aby sa ho spýtali: Kto si ty? Vyznal a nezaprel a vyznal: Ja nie som Kristus. I spýtali sa ho: Čo teda? Si Eliáš? Povedal: Nie som. Či si prorok? Odpovedal: Nie. Povedali mu teda: Tak kto si? Aby sme dali odpoveď tým, ktorí nás poslali. Čo hovoríš sám o sebe? A on povedal: Ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnávajte cestu Pánovi, ako povedal prorok Izajáš. A poslovia boli z farizejov. Opýtali sa ho teda: A tak prečo krstíš, keď nie si Kristus, ani Eliáš, ani prorok? Ján im povedal: Ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy neznáte. Ten, čo prichádza po mne, a ja nie som hoden rozviazať mu remienky na obuvi. Toto sa stalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil. Druhé svedectvo Jána Krstiteľa. Keď druhého dňa videl Ján Ježiša, ako prichádza k nemu, povedal: Aj hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som povedal: Prichádza po mne muž, ktorý je predo mnou, pretože bol prv ako ja. A ja som ho neznal, ale preto som prišiel krstiac vodou, aby bol vyjavený Izraelovi. Ďalej svedčil Ján hovoriac: Videl som ducha zostupovať z neba ako holubicu a spočinúť na ňom. A ja som ho neznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal: Na koho uvidíš zostúpiť ducha a spočinúť na ňom, to je ten, ktorý krstí Duchom Svätým. A ja som videl a svedčil, že on je Syn Boží. Prví učeníci Ježišovi. Druhého dňa stal zas Ján i dvaja z jeho učeníkov. A zahľadel sa na Ježiša, ktorý tade prechádzal, a povedal: Aj hľa, baránok Boží. Tie slova počuli oni dvaja učeníci a nasledovali Ježiša. Ako sa Ježiš obrátil a videl ich, že ho nasledujú, riekol im: Čo hľadáte? Spýtali sa ho: Rabi, čo v preklade značí Majster, kde bývaš? Riekol im: Poďte a uvidíte. Išli teda, videli, kde býva, a zostali ten deň u neho. Bolo totiž okolo 10:00 podvečer. Jedným z dvoch, ktorí to počuli od Jána a nasledovali Ježiša, bol Ondrej, brat Šimona Petra. Tento našiel najprv svojho brata Šimona a povedal mu: Našli sme Mesiáša, čo v preklade značí pomazaný, čiže Kristus, a priviedol ho k Ježišovi. Keď Ježiš pozrel na ňo, povedal: Ty si Šimon, syn Jonášov,
ty sa budeš volať Kéfas, to znamená Peter. Druhého dňa chcel Ježiš odísť do Galilei a našiel Filipa. Ježiš mu riekol, nasleduj ma. Tento Filip bol z Betsaidy, mesta Ondrejovho a Petrovho. Filip našiel Natanaela a povedal mu, našli sme toho, o ktorom písal Mojžiš v zákone a proroci, Ježiša, syna Jozefovho z Nazareta. Natanael mu povedal, či z Nazareta môže byť niečo dobrého? Odpovedal mu Filip, poď a viď. Na to videl Ježiš prichádza Natanaela a riekol o ňom, aj hľa, pravý Izraelita, v ktorom nie to lesti. Povedal mu Natanael, odkiaľ ma znáš? Odpovedajúc mu Ježiš riekol, prv, ako ťa Filip zavolal, videl som ťa, keď si bol pod figovníkom. Odpovedal mu Natanael, majstre, ty si syn Boží, ty si kráľ izraelský. Odpovedajúc mu Ježiš riekol, keď som ti povedal, že som ťa videl pod figovníkom, veríš? Uvidíš väčšie veci ako tieto. Potom mu riekol, veru, veru vám hovorím. Uvidíte nebo otvorené a anielov Božích vystupovať a zostupovať na syna človeka. Kapitola 2. Svadba v Káne Galilejskej. Na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam matka Ježišova. Pozvali na svadbu aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď chybovalo vína, povedala matka Ježišova, nemajú vína. Odpovedal jej Ježiš, žena, čo mňa do toho? Čo mňa a teba do toho? Ešte neprišla moja hodina. Matka povedala posluhovačom, urobte všetko, čo vám povie. Podľa židovského zvyku očisťovania stálo tam 6 kamenných nádob, každá na 2 alebo 3 miery. I riekol im Ježiš, naplňte tie nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal, teraz naberte a zanieste starejšiemu. A oni zaniesli. Starejší ochutnal vodu, ktorá bola premenená na víno, nevedel totiž, odkiaľ je, ale posluhovači, ktorí brali z vody, vedeli. I zavolal si starejší ženícha a povedal mu, každý človek podáva najprv dobré víno a keď si hostia už upili, dá horšie. Ty si však zachoval dobré víno až dosiaľ. Toto znamenie v Káne Galilejskej bolo prvé, ktoré Ježiš urobil a vyjavil svoju slávu. I uverili v neho jeho učeníci. Potom zišli do Kafarnaumu on, jeho matka a bratia i učeníci a zostali tam niekoľko dní. Vyčistenie chrámu. Blížila sa židovská Veľká noc a Ježiš išiel do Jeruzalema. V chráme našiel ľudí, čo predávali voly, ovce a hluby i peňazomencov, ktorí tam sedeli. A urobil si bič s povráskou, vyhnal z chrámu všetkých, aj ovce a voly, peňazomencom rozhádal peniaze a poprevracal stoly. Tým, čo predávali holubice, povedal, odneste to odtiaľto, nerobte trhovisko z domu môjho otca. Tu sa rozpomenuli jeho učeníci, že je napísané, horlenie za tvoj dom ma zožiera. Prehovorili teda Židia a povedali mu, aké znamenie nám ukážeš, že toto robíš? Odpovedajúc im Ježiš riekol, zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Na to mu Židia povedali, 46 rokov budovali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dní? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, rozpomenuli sa jeho učeníci, že toto povedal a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Keď bol v Jeruzaleme na slávnostiach veľkonočného baránka, mnohí uverili v jeho meno, lebo videli znamenia, ktoré činil. Ale sám Ježiš sa im nezveril, lebo znal všetkých a nepotreboval, aby niekto hovoril o človeku, pretože sám od seba vedel, čo bolo v človeku. Kapitola 3. Ježiš a Nikodém. Bol farizej menom Nikodém, popredný muž medzi Židmi. Ten prišiel k nemu v noci a hovoril mu, majstre, vieme, že si učiteľ, ktorý prišiel od Boha, lebo nikto nemôže činiť znamenia, aké ty činíš, ak len Boh nie je s ním. Ježiš mu odpovedal, veru, veru, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. Nikodém mu povedal, ako sa človek môže narodiť, keď je starý? Nemôže predsa druhý raz
vojsť do života matky a narodiť sa? Odpovedal Ježiš. Veru, veru ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela, je telo, a čo sa narodilo z ducha, je duch. Nediv sa, že som ti povedal, treba sa vám znovu narodiť. Vietor veje, kam chce, čuješ jeho hlas, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je s každým, kto sa narodil z ducha. Odpovedajúc mu Nikodém povedal, ako sa to môže stať? Ježiš mu odpovedal, ty si učiteľ v Izraeli a nevieš to? Veru, veru ti hovorím, čo vieme, hovoríme a čo sme videli, svedčíme, ale neprijímate naše svedectvo. Ak neveríte, keď som vám o zemských veciach hovoril, akože uveríte, keď vám budem hovoriť o nebeských? A nikto nevstúpil do neba, len ten, kto zostúpil z neba, Syn človeka. A ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj Syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Lebo neposlal Boh syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby ho spasil. Kto verí v Neho, nebude súdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Syna Božieho. A v tom je súd, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia väčšmi milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Každý totiž, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli najavo. Ale kto činí pravdu, ide na svetlo, aby jeho skutky boli zjavené, pretože sú v Bohu konané. Posledné svedectvo Jana Krstiteľa. Potom prišiel Ježiš a jeho učeníci do krajiny judskej, pobudol tam s nimi a krstil. I Ján krstil v Ainone blízko Salimu, lebo bolo tam mnoho vody a ľudia prichádzali a dali sa krstiť. Ján totiž ešte nebol uvrhnutý do väzenia. Tu medzi učeníkmi Jánovými a Židmi vznikla hádka o očisťovaní. I prišli k Jánovi a hovorili mu, majstre, ten, ktorý bol s tebou za Jordánom a ty si svedčil o ňom, aj hľa, krstí a všetci prichádzajú k nemu. Odpovedal Ján a riekol, človek si nič nemôže vziať, ak mu nie je dané z neba. Vy sami mi dosvedčíte, že som povedal, ja nie som Kristus, ale som poslaný pred ním. Kto má nevestu, je ženích a ženíchov priateľ, ktorý stojí a počúva ho, srdečne sa raduje ženíchovmu hlasu. Táto moja radosť je úplná. On musí rásť a ja sa umenšovať. Kto prichádza z hora, je nad všetkými. A kto je zo zeme, zemský je a zemský hovorí. Kto prichádza z neba, je nad všetkými a svedčí o tom, čo videl a počul, ale nikto neprijíma jeho svedectvo. Kto prijal jeho svedectvo, potvrdil, že Boh je pravdivý. Lebo koho Boh poslal, ten hovorí reči Božie. Boh mu totiž dáva ducha v plnosti. Otec miluje syna a všetko dal mu do ruky. Kto verí v syna, má večný život. Kto však neposlúcha syna, neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom.